Ahojte, pekný večer. Po včerajšom nevydarenom streame, keď nám zlyhalo pripojenie na internet, sme sa rozhodli túto našu diskusiu dotočiť offline. Kori nemohol sa zúčastniť tohto dotačania, ale vítame medzi nami Ondreja. Ďakujem. Ahoj, Ondro. A ja hneď aj na úvod predstavím podmienky súťaže, ktorá naďalej prebieha a môžete komentovať dole v komentároch a odpovedať na otázky. Ďalej, že čo vás zaujíma ohľadom shooter party alebo vôbec, možno všeobecne niečo, čo je potrebné zodpovedať a potom, čo podľa vás nemá chýbať na tejto štefanskej zábave. No a potom budú vyžrebovaní 26 šťastlivci, ktorí vyhrajú lístok do tomboly. Nebylo by to lepší s hudbou? Proč nehrají v receptore? Hrajte! Je to malá holka. Témou našej diskusie je spoločenstvo. Pardon. A ja sa chcem opýtať, alebo môžeme tak trošku diskutovať, čo pre nás znamená spoločenstvo. Ondrej, čo pre teba znamená spoločenstvo? Viem, že nemáš rád definície a predsa skús zadefinovať, čo pre teba znamená spoločenstvo. Ani meno Ondrej nemám rád. Prepáč, Ondro. Nie, spokojne. Spoločenstvo, rozmýšľal som nad tým aj včera počas streamu. Trošku máme nacvičené. Ale naozaj tak celkovo, že pre mňa spoločenstvo je v podstate úplne, dajme tomu, neoddeliteľná časť. Neviem si predstaviť život bez spoločenstva. Vďaka výchove rodičom a potom ďalším spoločenstvám, ktoré sa mali, či to bolo od malička nejaké rodinné stretnutia a spoločenstvo. Potom sme mali, aj máme vlastne doteraz Erku Medzánovú, dobrú novinu, striačka biblické. Tam sme pravidelne chodívali. Neskôr to bol domček Anky Kolesárovej vysoko na Dlhom pute. Z toho vznikli Kamienkači, k tomu sa ešte dostaneme. Potom UPCčko, ACMko, chlapské stredka, teraz seminárne spoločenstvo Spolubratia, ktorých pozdravujem aj od techniky. A takisto potom počas pastoračného spoločenstvo v Jarniciach, to je ten radar, ktorý včera písal. Takže naozaj je to ako len taký prierez, že pre mňa spoločenstvo je naozaj súčasť môjho bytia a neviem si predstaviť naozaj život bez spoločenstva. Ja iba doplním možno, alebo posnažím sa zopakovať to, čo som povedal aj včera, že spoločenstvo sú tie vzťahy, sú to možno aj to tak často používame, že tá naša druhá rodina, kde sa veľmi radi vraciame, kde cítime tú oporu, tú lásku a to povzbudenie. Aj shooter party je tiež spoločenstvo, kde sa stretávame a my sme sa pýtali aj artificial intelligence, tak sa to povie. Sme sa pýtali aj ChatGPT, aby nám zadefinovala, čo znamená shooter party events. Jej odpoveď je veľmi zabavná. Tak ja prečítam kúsok. Na týchto eventoch sa často objavujú rôzne tematické večery, DJ sety, zaujímavé hostesky alebo špeciálne ponuky drinkov. Shooter je názov, ktorý odkazuje na určitý typ zábavy, ktorý je zameraný na dynamiku, energiu a neustály pohyb na tanečnom parkete. Akcie bývajú často organizované v kluboch, baroch alebo iných miestach, kde sa ľudia môžu uvoľniť a vytvoriť živú, príjemnú atmosféru. Cieľom týchto partí je vytvoriť priestor pre spontánnu zábavu, kde sa ľudia môžu uvoľniť, tancovať, spoznávať nových ľudí a vychutnávať si hudbu a zábavu v priateľskom prostredí. Sa zlepšila tá definícia. Včera sme to, neviem, či bola tá istá včera, ale keď som pozeral skôr, tak tam bol, ten som spomenul tiež nejaký klub poľovníkov a rybárov, ktorí sa stretávajú v nejakej party, takže vidím, že aj inteligencia sa učí aj my s ňou spolu. Ale z veľkej časti môžem súhlasiť s touto definíciou, lebo naozaj vytvára to priestor pre tie spoločenstva. A toto je vlastne aj celý cieľ týchto shooter party events, že nerobiť to konkrétne na spoločenstvo, viaceré farnosti spoločenstva, teraz aj bohoslovci, a vytvárať to priestor, kedy sa môžu raz za niekoľko mesiacov stretnúť viaceré spoločenstva farnosti a takto budovať spolu vzťahy. Hej, ale
Je to dobrá definícia, ale nie úplne presná. Tej shooter party ja tiež nepoznám úplne. Vnímam, že pracuješ na tom, alebo že možno aj niektorí spolubratia sa už zapájali do tejto aktivity. Shooter party events, ale tiež ja to nepoznám. A budeme sa o tom rozprávať teda aj ďalej, že prečo shooter, čo znamená to slovíčko shooter, ten prívlastok shooter. A možno ešte je dobre spomenúť, že práve to spoločenstvo aj na tejto štefanskej zábave budú tam aj predstavené tie rôzne spoločenstva. Hovorí sa tomu expo spoločenstiev. Ano. Vieš povedať približne, že aké tam budú spoločenstva, alebo ešte nemáme? Neviem ešte predstavať, to je pozvánka pre vás, ktorí to sledujete. Zopár mailov prišlo, niektorí nás oslovili, že sa tam chcú teda reprezentovať. Nie je to vyslovene nejaký hlavný program, je to skôr sprievodný, že tam bude nejaký bočný, neviem, dajme tomu kutík priestor, kde budú nejaké, buď teda kto si čo doniesť, nejaké banery alebo plagáty, propagačné materiály, ale predovšetkým budú ľudia, ktorí sú z jednotlivých spoločenstiev. Kto sa prihlasuje na túto udalosť, tak má aj možnosť odkliknúť svoje spoločenstvo. A kto aj dole odklikne, že sa je ochotný pomôcť ako dobrovoľník, tak tých potom oslovíme a tie svoje spoločenstva tam budú môcť nejak propagovať. Nejde o propagáciu slova v zmysle nejakého marketingu, skôr o to, že ponúknuť tým, ktorí ešte nemajú spoločenstvo, aby mohli niekam chodiť. Ale to sme asi odbočili od toho shooter, môžeme sa Nie, my sa k tomu vrátime. Okay. Áno, ja som chcel troška to tak aj premostiť. Už to ide, hej? Ľudia Boží, dievčatá, chlapci, aj vy všetci ostatní, neviem, ktorí ste tam za tou umelou hmotou skrinkou. Toto je pozvánka na Štefana. Keď sa chýli starý rok ku koncu a začína nový rok, vy budete mať veľkú úvahu nad tým, ako nie je dobre človeku samotnému. Človek, keď tancuje, tak to vidí, že áno, že má človeku blízko, ale pravda je taká, že človeka najlepšie, teda Boha najlepšie poznávame v inom človeku. A toto ja si nesiem celý svoj život, nielen kňazský. Vtedy, keď som na to prišiel, tak som zistil, že mám celý život šťastie na ľudí, na skvelých ľudí. To slovo shooter, ten prívlastok shooter, teda poďme k tomu, čo to znamená. Ja sa priznám, teraz už viem, samozrejme, lebo sme to už viackrát riešili, ale možno diváci niektorí ešte to nepoznajú a pýtajú sa, možno ten názov znie niekedy, alebo pre mňa tiež znel chvíľočku ako taký prvoplánový, alebo že čo to asi môže byť, že trápne prvoplánovo, že čo to je shooter. Ale má to veľmi pekný a hlboký význam, prečo sa to takto volá. Tak skús nám teda povedať alebo ozrejmiť prečo, kde to začalo a možno, že a aj ten vývoj, ktorý tam vzniká, tak máš slovo, povedz. Áno. Tak máš to celkom naštudované. Áno. Nie je to prvoplánový, to druhoplánový. Sa opäť k tomu teda vrátim, že pôvodne to bolo ešte trapnejšie, bolo to, že kamienkové zábavy. No a teraz sme vysvetlili prečo. Spomínal som tie spoločenstvá, do ktorých sme chodívali ako teda však sme ešte mladí, ale mladší, keď sme boli. A chodívali sme do Vysokej nad Uhom na púte, tie boli približne raz za 3 mesiace, ale nám to bolo málo, chceli sme sa stretávať častejšie. Tak sme nejak sa začali stretávať v piatky, bolo to prešlo niekedy na Klavárii, niekedy vonku sme sa prešli, potom na Macemku ponúklo priestory, sme mali pravidelné stretnutia tam. A cez jeden príbeh, teda tak skrátke úplne sme išli na nejaký výlet a kamoš Jakub, pozdravujem, on inak bude kuchár na tejto Štefanskej, takže sa môžete tešiť na dobré jedlo. On dal nejaký kamienok biely kamoške, ľudské, no a potom si povedal tak ako správny gentleman a vychovaný chlap, aby to nevznikli z toho nejaké domýšľania alebo namotávačky, tak aby to nebolo, že nejaký chalan animátor dal kamoške kamienok a nikomu inému nie. Tak si povedal, že na ďalšie stredko každému na kamienok. A aby to mal nejaký duchovný, ten význam potom prišiel neskôr, niekedy si to Pán Boh aj takto používa, tak sme to začali robiť tak, že na každé stredko si každý doniesol kamienok. Bolo tam fixa, napísalo sa tam meno a počas stretnutia sa vlastne každý si vyťahol niekoho iného. A tú osobu, ktorú si vyťahol z toho košíka s menom na tom kamienku, tak za tú osobu sa modlil ďalšieho stredka, teda celý týždeň. Počas prvých tých zábav ešte kamienkových sme to robili aj počas tých, teda party,
No, potom bola taková pauza trošku, sme na to, dajme tomu, pozabudli. A tak teraz práve počas Štefanskej sa k tomu vrátime, takže tóny kameňa v sobie. To mala byť moja otázka. Pardon. To mala byť moja otázka, či nás niečo také čaká aj teraz 26. na Štefana, či sa k tomu vrátime, alebo nie, takže už máme aj odpoveď, že budeme si už sú aj objednané kamene dokonca. Kamene, hej? Príde Tatra, alebo? Uvidíme, koľko sa tam zmestí do M-areny, ale snáď bude nejaký miech stačiť. No tak naša diskusia asi aj trošku už je vyčerpaná, ale môžeme prejsť. My sme včera vyžrebovali tých výhercov predošlej súťaže, tak sme sa dohodli, že teda budú iba zverejnené už mena, pretože aby sme to neopakovali znova. Aby to nebolo teraz tak umelo, tak vlastne všetkých, ktorí sme naozaj v priamom prenose včera spolu aj s našim hostom Korím a s moderátorom vyžrebovali, tak budeme vás kontaktovať. Ak by sme niekoho nevedeli identifikovať cez nejaké Instagramy, tak nám napíšte mail, ktorý uvidíte dole v popise. Ale možno ešte môžem sa pýtať možno tie otázky, ktoré aj včera sme riešili. Áno. Že teda aby sme zodpovedali to bez nejakého sekania a plynulo. Tak boli tam otázky aj ohľadom sedenia. Ja si to chvíľočku nájdem. Ja zatiaľ môžem to sedenie vysvetliť, áno. Viacerí ste sa pýtali aj v komentároch, aj mailami, aj osobne telefonicky, akokoľvek, že ako si môžete rezervovať teda miesto, keď sa sedie spolu partia alebo spoločenstvo, tak nebudeme robiť konkrétne menovky ako na svadbách, to ani netušíme, že kto, kde, koho, jak dať, ale sme sa dohodli aj takto v týme, že partia, ktorá chce spolu sedieť, tak vlastne stačí, keď napíše mail, že treba spoločenstvo, neviem, Bananata, OPCčko, neviem, ktokoľvek si rezervuje jeden stôl alebo viac stôlov. Tie stoly sú robené aspoň dole, vedľa parketu na teda 10 miest. To znamená, že 10-20, keď sa poskladajú, alebo aj keby teda 8 spokojne a 2 vám tam dohodíme z iného spoločenstva. Takže kto chce naozaj sedieť spolu, tak stačí napísať a budete mať pri registrácii rezervovaný svoj stôl. Jedna z otázok je aj, že prečo je taká, aká je cena, prečo to toľko stojí. Píše sa tu teda, že koľko to, áno, že prečo je to tak, koľko to stojí tak. Áno. Dobrá otázka. Tak boli sme zvyknutí aj vy všetci za tých 12 rokov približne, že ceny boli nižšie, celkovo ceny boli nižšie všade. A rozhodli sme sa urobiť takúto akciu, dajme tomu, že ako nejaká firma robí nejaký ples reprezentačný raz za rok, nejakej vyššej úrovni, tak bola to požiadavka aj od účastníkov, že by tam bola teplá večera, kapustnica, vyčap, káva, všetky možné vlastne, teda celkovo bufet, živá hudba. Je to v M-arene, teda nie je to v nejakom kultúrnom dome za pár eur, takže vlastne takisto technické poplatky a my všetci dobrovoľníci to robíme teda zadarmo, ale technické veci a prenájom a inventár, všetko treba zaplatiť, stravu. Takže vlastne preto sa tá cena navýšila, tam postupne sa aj stále vlastne zvyšuje, aby sa ľudí motivovali sa prihlásiť. Ale chcem dodať, čo je veľmi dôležité a každému to vždy opakujeme, že pri týchto akciách peniaze by nemali byť teda problém, aj keď zatiaľ trošku sú, ale je tam veľmi zdôraznené v tom formulári aj na stránke, že je to vždy len odporúčaná suma, napríklad je tam tých, neviem, teraz 21-22 eur pre študentov, tak pre koho to je veľa, tak úplne spokojne, keď pošle menej. Ja to po nikom nekontrolujem, není tam ani moje číslo účtu, je to samostatný účet založený preto, aby sa tam nemešali peniažky a lístok príde teda každému, kto si rezervuje a platba, keď je niekto pracujúci a dobre pracujúci, tak dá nejaké to euro naviac a potiahne za tých, ktorí zase nemajú, takže toľko k cene asi. Áno, tie príspevky sa tak potom povyrovnávajú. Verím, že áno. Ešte je treba dodať, že je to benefičná akcia. Áno, je to benefičná akcia a teda výťažok z tomboly bude venovaný prostredníctvom organizácie Mary's Meals deťom z extrémne chudobných krajín. Tak veríme, že v tomto sa podarí tiež byť štedrý a zvlášť Vianoce sú obdobím, kedy nás sám Pán Ježiš pozýva k štedrosti, takže... Ja pripomeniem ešte možno teda tie podmienky súťaže. Prosíme vás, alebo ak chcete, komentujte a odpovedajte na otázku, čo nemá chýbať na štefanskej zábave. Je to možno aj pre nás nejaký impuls, čo by sme mohli doplniť, alebo pýtajte sa, čo vás zaujíma. Budeme žrebovať potom 26 ľudí, ktorí vyhrajú lístok do tomboly, pričom prvá cena v tombole je
Je to do 120 minút let, áno, to už podľa technických okolností, ale áno, je to jedna taká, dajme tomu, že pre niekoho lákavá, aj keď ja by som asi nešiel, ale niektorých to láka. Takže vyhliadkový let do 2 hodín, myslím, že celkom fajn. A k tým komentárom teda, jednak čo by sme mali zlepšiť, čo by nemalo chýbať a môžete inšpirovať aj kapelu a DJ-ov, že čo by, aká pieseň by teda mala zaznieť. To ste niektorí teda včera písali do komentárov, takže... Vieme si vytvoriť potom playlist lepšie. Áno, vieme dohovoriť DJ-om, áno. Ďalšia otázka, ktorá je, alebo zaznieva je, ako sa máme obliecť. Aký je dress code? Tak vidíte, každý sme inak oblečený. Není oficiálne nejak nazvaný, dress code teda je, to asi ty vieš to slovo. Tak my sme sa včera rozprávali počas streamu, že by to mohlo byť možno nejak smart casual, že teda asi teda možno košeľa by bola vhodná, aj nejaké normálne nohavice si myslím, že je to v poriadku, ale každý sa ako asi príjemne, je to tak, ako sa cíti. Nie je to ples, to chceme zdôrazniť, nie je to nejaký ples oficiálny, že nejaké tam slavnostné šaty robí všetko. Ani nie je to nejaká obyčajná, že diskotéka zabáva. Tak niečo také, dajme tomu, že ak ideš v nedeľu na svätú omšu alebo nejakú návštevu, tak... Také slavnostnejšie, ale aj pohodlné. Ja by som sa tiež asi rád obliekol pohodlne, ale slavnostnejšie. No a ja tiež ešte čo vnímam, že veľa otázok je aj o tom, že kedy to začína. Kedy je začiatok štefanskej zábavy 26. decembra. Samotný program ešte zverejníme teda konkrétne časy, všetko na tom sa pracuje. Aj podľa účinkujúcich a vystupujúcich, aby sme to zladili, lebo do polnoci bude skôr taký aj kultúrno-zabávny duchovný program sa striedať, takže nie je to naozaj v tomto mote, je tam, že ide, teda, jak to tam je, viac ako zabava, presne, viac ako fun, viac ako zabava, tak je to, nie je to len o tancovaní. No a tie časy sú teda nastavené takto, že o 5. by sme chceli začať, je to síce ešte fana, ale tak to sa chystá, tak sa už tam chystá skôr. A keďže noc veľmi rýchlo zbehne, pokiaľ je dobrá atmosféra, nálada, tak sme to dali takto, že o 5. by sme chceli začať nejakým privítaním večerov a potom do rána do 5. veríme, že tých 12 hodín teda budeme tancovať. Ja už mám poznačenú iba jednu otázku, o ktorej sme sa bavili aj včera. A teda, že či to máme nejak cirkevne schválené, alebo či máme možno nejaké odobrenie od vyšších cirkevných autorít, tak... Ako to je, Ondro? Ďakujem. Odobrenie máme. Rozprávali sme priamo a osobne aj s našim otcom biskupom. Vie o tom aj otec arcibiskup, dokonca sme volali z nunciátorov, takže aj oni vlastne vedia o tomto podujatí. A zvlášť náš otec biskup sa vyjadril, Marek, že sa mu páči tento typ akcií, už to sleduje dlhšie. Myslím, že aj keď nie teraz, tak sme vám dorobíme potom pozvánku z minulých akcií, kedy aj on sám teda pozýval. A ďalšia vec vlastne je to oficiálne pod zaštitou ACMK. Otec Jan Kulan dal pod tú svoju pečiatku, teda je to schválené, keď tak môže povedať cirku, je to naše podujatie. Že by ste sa nebali, niektorí sa pýtate, či to niečo je sektárske alebo niečo také, tak nie, všetko je pekne oficiálne poriešené. Milí mladí priatelia, Vianoce sú sviatkami pokoja, radosti. Avšak radosť je najkrajšia vtedy, keď sa rozdáva, keď sa s ňou podelíme s druhými, keď ňou doslova nakazíme druhých. Aj preto by som v mene Arcidiecézneho centra pre mládež vás chcel pozvať na štefanskú zábavu. Je to stretnutie mladých ľudí, ktoré bude postavené na kresťanských hodnotách, kde môžete zažiť pekné spoločenstvo. Možno ešte k strave by som doplnil, to sa niektorí pýtali, tak bude tam kapustnica, potom budú teda teplá večera, bude bufet a nápoje, všetky tieto veci, áno, ale nie je to typ akcie, kedy by sa nemala nosiť vlastná strava, práve naopak. Tým, že je to budovanie komuny a spoločenstva, tak vždycky pre touto akciu pozývame. Cez Vianoce je toho doma dosť, že akokoľvek, neviem, koláčiky, zakúsky, čokoľvek slané, sladké, napoje si môžete doniesť a práve, že to len a len privítame. Ja vás za celý organizačný tím srdečne pozývam kúpiť si lístok, podporiť nás akokoľvek cestou. Aj tých, ktorí možno majú toho viac a môžu nás podporiť, budeme veľmi radi. No a prajme vám pekný večer a majte sa. Mne ešte napadla otázka, ak sa to ešte nevyplo. Pýtali sa tam, ale to som asi tam nezradil, že koľko ľudí je za tým.
prišiel takýto mail, a myslím, že to je práve jedna, ktorá vyhrala lístky včera v žrebovaní. Tak nejaký taký širší kruh, ja som to potom prepočítal, tak vyzerá, že je až 20 až 30 dobrovoľníkov, ktorí sú v tomto zapojení. A taký užší kruh, tam plus minus 10-15 ľudí vlastne, že, ktorí na tom tak viacej makajú. Takže ono sa to nezdá, ale je za tým naozaj denne niekoľko hodín roboty, kým sa všetko toho pripraví. Takže... No ja to sledujem, že teda naozaj je to veľa roboty. A tak minimálne s touto reláciou na tretíkrát, keď tam aj tu pred týždňom. Ale o to viac vlastne pozývame ďalších dobrovoľníkov. Tým, že sa snažíme to urobiť čo najviac prístupné, aj cenovo aj tak si budeme sami aj obsluhovať, upratovať, chystať všetko. Takže kto by sa ešte chcel zapojiť ako dobrovoľník, tak to môže nás pridať. Tak ešte raz ďakujeme veľmi pekne, prajem vám pekný večer a dovidenia do budúcna. Ahojte. Čaute, díky. Kori, čo pre teba znamená spoločenstvo? Tak... neviem, ja som teraz fakt stavil. Ja si to nedám, čo